Štáb našej televízie sa koncom septembra zúčastnil na rokovaní plenárnej schôdze Európskeho parlamentu. V skvostnej budove vo francúzskom Štrasburgu sme stretli aj výpravu Slovákov z okresov Trebišov a Sobrance, ktorí si všímali prácu europoslancov. My sme boli v Štrasburgu na základe pozvania kancelárie Európskeho parlamentu na Slovensku. Asi 50 člená výprava z východného Slovenska cestovala vďaka sponzorstvu europoslankyne Moniky Smolkovej. Každý poslanec Európskeho parlamentu má možnosť si pozvať 110 ľudí na sponzorovanú návštevu do Európskeho parlamentu, buď do Bruselu, alebo do Štrasburgu. Ja tak robím už teraz 6. rok a pozývam si do Štrasburgu. Pre mňa Štrasburg je krajšie mesto, také milšie, kvetnatejšie, úprimnejšie, ľudskejšie a myslím si, že páči sa mesto každému návštevníkovi, aj mladým, aj starým. Stalo sa tak, boli študenti, boli dôchodcovia, boli zamestnanci rôznych zariadení, napríklad domova dôchodcov v Trebišove, ale boli aj dôchodkynie z Čiernej nad Tisou, čo som neskutočne rada, pretože každý región si zaslúži, aby niekto vyšiel z tohto regiónu, pozrel si Európsky parlament a potom následne aby rozprávali doma, čo tu videli, ako my pracujeme, pretože o tom je naša propagácia. Parlament celkom zaujímavú otázku rozobral, čo sa týka poľnohospodárstva a situáciu na Ukrajine a v Rusku. Len nikto z týchto rečníkov, čo tam riešili veci, nepovedal konkrétne, ako to vyriešiť. Každý to len skonštatoval a chýbalo mi také konštruktívne riešenie, ako to urobiť pre budúcnosť. Ináč sa vám to páčilo? No ináč je to pekné a hovorím, že keby sme mali aspoň polovičku také platy, jak títo ľudia tu, v týchto mestách, tak možno by aj naše mesto Trebišov rozkvítalo, investovalo by sa tam, proste žili by podniky, žili by reštaurácie, lebo vidieť aj tu, kde ľudia majú minimálnu mzdu nejakých 1600 eur a podniky sú večer poloprázdne. Tak to je môj osobný názor ako človeka z východu. Mňa nielen ako primátorku mesta Čierna nad Tisou zaujíma, ale ako aj občanku Slovenskej republiky, ktorá je priamo vlastne susedí s Ukrajinou a z toho poľnohospodárskej časti sa táto problematika podľa môjho názoru nás veľmi sa aj dotýka. Odzneli tam vlastne podpora tých poľnohospodárov, z akého fondu alebo akým spôsobom vlastne sa má zabezpečiť vzhľadom k tomu, že 30% produkcie vlastne ide do Ruska a teraz Rusko odmietlo príjem týchto potravín alebo týchto ovocia a zeleniny a syrových výrobkov. Rozprava o tejto problematike sa neukončila, my sme už z parlamentu von, ale pozriem si potom v televízii alebo na internete, že ako sa to ukončilo. Je to veľmi zaujímavé, úplne ináč to funguje ako parlament štátny alebo aj napríklad aj samospráva. Napríklad zamestnanosť mladých ľudí by bola výborná téma na rokovanie. Upriamiť pozornosť hlavne na to, aby slovenskí dôchodcovia žili dôstojnejšie, aby boli zvýšené dôchodky, aspoň aby mali dôchodcovia vyššiu životnú úroveň a aby mladí ľudia mali dôstojné pracovné podmienky a aby mali prácu. Pred malou chvíľou sme schválili dohodu medzi Európskou úniou a Ukrajinou. Musím jednoznačne povedať, že bolo to veľmi emotívne, pretože boli sme v priamom spojení s parlamentom Ukrajiny. Prihovoril sa nám aj prezident Ukrajiny a na oplátku náš predseda Martin Schulz sa prihovoril Ukrajincom prostredníctvom telemostu. Oni schvalovali, my sme schvalovali súčasne. Bolo to veľmi emotívne a ja si myslím, že práve schválením asociačnej dohody sa troška situácia upokojí a pristúpime k mierovým rokovaniam, aby už na Ukrajine netrpeli ľudia nevinní, pretože Ukrajina je rozdelená. Nie je ľúto, že sme podpisovali asociačnú dohodu práve alebo schvaľovali práve v čase, keď Ukrajina je rozdelená vojnou a ľudia v regióne Donetskom a Luhanskom veľmi trpia, trpia nevinní ľudia. Takže teraz by mal nastať práve ten čas, keď sa začne vyjednávať, rokovať o tom, aby nastal mierový proces v rámci Ukrajiny. A pevne verím, že my ako Európska únia a poslanci k tomu budeme môcť aspoň troška prispieť.